To bolo... Ty! Koľkokrát ťa musím zabiť, chlapče? Vezmi lampu! Nie! Princezná, navyšiel tvoj čas! Jasmína! Dobrý ťah, ťah! Nezahrávaj sa so mnou! Abu! Veci sa rýchlo rozpletajú, chlapče. Pochopil si vtip? Iba sa zahrievam. Bojíš sa so mnou bojovať sám? Ty zbabelý had! Vravíš, že som had? Možno by si chcel vidieť, ako som schopný hada pripomínať. Roky, reč, raz do toho hada meč. Ty sa sem nepeď. Jafar je náš chlap, nespraví to. Super! Aladín. Jasmína, vydrž! Ty malý blázon. Myslela si, že dokážeš poraziť najmocnejšiu bytosť na zemi. Rozpuč ho, Jafar, rozpuč ho ako... Bez džina, chlapče. Nie si nič. Ginny? Ginny má väčšiu moc, než budeš ty kedy mať. Čože? On ti dal tvoju moc. Môže ti ju aj vziať. Al, čo to robíš? Prečo ma do toho zaťahuješ? Priznaj si to, Jafar. Stále si len druhý najlepší. Máš pravdu. Jeho moc naozaj presahuje tú moju. No nie na dlho. Chlapec sa zbláznil, je mierne omámený, had ho trochu prepackal. Otrok. Moje tretie želanie. Želám si, aby som bol všemocný džín. Dobre, tvoje želanie je mi rozkazom. Výborne, Al. Áno, to je moc. Absolútna moc. Čo si to urobil? Verbi. Stal som sa teraz pánom celého vesmíru. Nie tak rýchlo, Jafar. Nezabudol si na niečo? Čo? Chcel si byť džinom. A máš to. Čože? A s tým všetko, čo k tomu patrí. Nie! Nie! Fenomenálne kozmické sily. Ale mizivý životný priestor. Al, ty si náš malý génius. Daj tie svoje nohy preč z mojej tváre. Sklapni, ty kretén! Nehovor mi, aby som sklapol. Dovol mne. Za 10 000 rokov v zázračnej jaskyni by mal trochu vychladnúť. Potrebujem si vystrieť nohy!